Z úsporného a ekologického riešenia vznikol drahý problém. Elektromobil Levickej mestskej polície má po batérii a jej výmena by stála takmer toľko, čo nové auto. Po 6 rokoch teda vozidlo definitívne doslúžilo. Služobný elektromobil využívali levickí mestskí policajti od roku 2018. Mesto ho získalo vďaka 30-tisícovej dotácii. Zvyšnú sumu doplatilo z vlastného rozpočtu. Elektromobilita je dnes na výraznom zostupe, má svoje plusy, mínusy, o tom by mohli hovoriť odborníci. Na konci roku 2024 hliadky začali mi hlásiť, že v podstate kapacita batérie prudko klesá, tak sme vozidlo odniesli do autorizovaného servisu na prehliadku, kde nám teda povedali takú smutnú správu. Že batéria doslúžila, nedá sa už nabiť a teda ani auto ďalej používať. Jej výmena je však finančne veľmi náročná. Cena novej batérie s výmenou by stála okolo 18 000 eur. Dá sa povedať, že s miernym doplatkom vieme za to kúpiť v podstate nové vozidlo. Na jedno nabitie zvládlo auto prejsť približne 250 kilometrov. Batéria, ktorú doň namontovali pri kúpe, sa v garáži mestskej polície nabila za 7 hodín. Dnes je však elektromobil úplne nepojazdný. Bez funkčnej batérie sa ani nepohne. Vozidlo najazdilo iba niečo vyše 190 000 a benzínové vozidla aj s menším motorom nám bežne najazdia oveľa viacej kilometrov. Takže určite, že tam bolo určité sklamanie tým, že vlastne sme nedostali nejaký varovný signál, tá batéria odišla v podstate behom mesiaca. Nepojazdné služobné auto plánujú vymeniť za priestranejší model. Otázne však zostáva, či pôjdu opäť do elektromobility, alebo siahnu po klasickom pohone. Kolegovia, niektorí majú skoro 2 metre a predsa 12 hodín slúžiť v malom aute je dosť nekomfortné. Tá elektromobilita bude stále napredovať a ja si myslím, že aj samosprávy, štátne inštitúcie na to prejdú. Mestskí poslanci už dali autu definitívnu stopku, súhlasili s jeho vyradením z účtovnej evidencie a pravdepodobne skončí na šrotovisku. Z Levíc Karol Mindák, televízia Markiza.